Pred 3 rokmi som stal pred našim bytovým domom s jedným kufrom a s pocitom, že sa potrebujem ešte veľa naučiť. Začal som pracovať v Bratislave, tak ako mnoho ľudí z Prievidze, ktorí za prácou cestujú alebo pracujú mimo nášho mesta. Domov som sa však vracal každý týždeň a úprimne, ani na chvíľu som nemal pocit, že som z Prievidze odišiel. Po celý čas som zostal aktívnym mestským poslancom. Chodil na zastupiteľstvá, stretával sa s ľuďmi, riešil ich podnety, organizoval podujatia, upozorňoval na kauzy, kamarát kšefty, kroky proti ľuďom a snažil sa pomáhať tam, kde sa dalo. Pretože toto mesto bolo stále mojím domovom. A stále je. Ako hovorca verejného ochrancu práv som bol pri ľudských príbehoch, ktoré neboli vždy jednoduché. Videl som, ako rozhodnutia štátu a úradov vplývajú na každodenný život ľudí. Bol som pri diskusiách o zákonoch, pri dôležitých rokovaniach a témach, ktoré sa dotýkajú celej krajiny. Mal som možnosť vidieť, ako fungujú veci, keď fungujú dobre. A aj to, čo sa stane, keď dobre nefungujú. Doma aj v zahraničí som videl mestá, ktoré sa dokázali posunúť dopredu. Nie preto, že mali viac šťastia, ale preto, že mali jasný plán, dobrých ľudí a odvahu robiť rozhodnutia. A často som si pritom hovoril, že veľa z toho by sa dalo preniesť aj do Prievidze. Keď sa dnes pozerám na tú fotku spred 3 rokov, uvedomujem si, koľko sa za ten čas zmenilo. Veľa som sa naučil, veľa získal a mám pocit, že nastal čas vrátiť to späť. Mestu, v ktorom som vyrastal, mestu, na ktorom mi záleží. Prievidza je mesto, kde žije moja rodina, moji priatelia, Prievidžania, ktorých mám rád. A keď sa dnes rozprávam s ľuďmi v Prievidzi, počúvam často podobné veci. Že chcú, aby sa tu dobre žilo ich deťom. Že chcú byť hrdí na svoje mesto. A že nechcú mať pocit, že musia odísť, aby našli príležitosti. Preto verím, že nastal čas urobiť ďalší krok. Prievidza dnes nestojí pred jednoduchými výzvami, ale nikdy som neveril tomu, že budúcnosť mesta určuje jeho minulosť. Budúcnosť mesta určujú ľudia, ktorí sa rozhodnú niečo zmeniť. A práve takých ľudí tu vidím čoraz viac. Volám sa Branislav Gigac a budem kandidovať za primátora nášho mesta. Ale sám to nedám. A našťastie, na to ani nie som sám. Poďme spoločne dať Prievidzi budúcnosť, na ktorú budeme môcť byť opäť právom hrdí.